Šašo Maroš na scénu. Jej, pána Beka. Prepáčte moje omeškanie, ale praskla mi guma na gatiach. No ale už je to všetko v poriadku. Môžeme spievať? Dobre, tak začíname. Týždeň prešiel ako voda, kúzla a triky sú dnes móda. Abrakadabra, čári mári fuk. Abrakadabra, čári mári fuk. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Abrakadabra, čári mári fuk. Abrakadabra, čári mári fuk. Tak, a už je najvyšší čas, aby medzi nás prišiel kúzelník Mário. Páči sa, ďakujem. Abrakadabra, čári mári fuk. Abrakadabra, čári mári fuk. No, Čavelino. Nagi, zdar sa Maroš, dvoch mysliteľov, ťa poprosím. Dvoch mysliteľov budú... Tak, poďtem ty. A poďtem ty. Nech sa páči, tu sa postavte takto, poďte. Áno. Vítajte. Ako sa voláš? Ladislav. Ladislav a? Miki. Miki a Ladislav. Miki. Vašou úlohou bude v kútiku mysliteľov naučiť túto paličku skákať. Kúzelná palička. Viete ako na to? Dobre, výborne, takže... Vy ju naučíte, no poberte sa. Hačkať tu a nech sa vám tu podarí, chlapci. No, Šašo Maroš, kúzlo sa začína. Aj nám sa podarí. Potrebujem jednu asistentku. Kamarátka, poď sem, ty si tu hneď pri mojej pravej ruke. Šašo, no, poď, rybizlička naša zlatá. Ľudská, dávaj dobrý pozor. Ty sa teraz otočíš smerom k stene a nebudeš sa sústrediť na to, čo sa tu robí. A ja to nie je za trest, Ľudská. Nie, to je za to, že môžeš účinkovať, to je za odmenu. Pretože ja tu mám predpoveď. Počasia? Nie počasia, Šašo Maroš, ale takúto kartu ja tvrdím, že si Ľudská za chvíľu vytiahne. Ľudská jediná netuší, akú kartu si za chvíľu vyťahne, ale my to už všetci vieme. A ja túto predpoveď pred vašimi očami, pred vašimi ušami dám sem, Šašo Maroš. Dobre som dal? Tak. Dobre si dal. A teraz pozor, my všetci vieme, akú predpoveď si vyťahne a ja si myslím, že teraz je najvyšší čas ukázať karty, z akých si bude ťahať tú predpoveď. No, veď to je krása. Šašo Maroš, takže Ľudská, poď sem. Postav sa tak a ukáž na jednu jedinú kartu, ktorá sa ti páči. No, ukáž na jednu. To máš úplne jedno. A drž tam prst, no ukáž. No, moja Ľudská, aby sme tu neboli do Silvestra. Takže táto, áno. Takže drž. No, Ľudská, zober si teraz túto kartu a schovaj si ju. Je to tá, na ktorú si ju ukázala, áno? Dobre si ju drž, nikomu ju áno. neukazuj. No, pozor. Takže, Ľudská, ja tvrdím, že ja som tu, v týchto doskách, dal a vložil pred chvíľou predpoveď. A teraz, Ľudská, ty ukáž kartu, ktorú si vytiahla. Čože? To čo máš tam? No, počkaj, Šašo Maroš. Áno, a teraz prichádza čas, kedy ja naozaj sa pokúsim prísť na to, že tá predpoveď bola taká, ako to som snáď nie. Je to predpoveď. A pozor, ešte nie je všetko. Môžete skontrolovať, že naozaj tu žiadna iná karta nie je. Je to neuveriteľné, je to toto by som kúzlo je nepovedal. Kúzlo je a my sme úplne paf. Aj ty paf. Ľudská, poď odmením ťa a dostaneš takýto. Čo to je, Šašo Maroš? Bublifuk. K tomu, čo to je, Šašo Maroš? To je balónik fuk. A k tomu dostaneš šašolepku, Ľudská, páči sa. No, ďakujeme aj my. Bola výborná. Šašo Maroš, myslitelia sú už pripravení? Čo ja viem, idem sa ich opýtať. Choď. Tak ako, páni, pochodili ste? Tak pochoďte teraz sem ku nám, prídite. Zase sa postavte pekne sem, vedľa kúzelníka Mária. A naučíme paličku skákať. Takže pozor, chvíľka napätia. To jak blcha skáče. Musíte trochu inak. Počkaj, pozor, kľud. A teraz, všetci povedzte. Ešte to. Ale už skáče, ale ešte lepšie bude skákať, keď poviete palička. Hop, 3. Dobre, takže chlapcom sa podarilo urobiť. Dobre.
podarilo urobiť dnešný kútik mysliteľov. Tak takéto odmeny chlapci dostanú. Áno, bežte si sadkať, no. Ja počkaj, ja som ti ju zobral. Dobre. Toto teda, počúvaj, to sa ti podarilo úžasne. Ďakujem, Sašo Maroš. O týždeň v nedeľu v tento čas kúzelník Mário navštíví nás a všetci spolu, Šašo Maroš spolu s deťmi sa čudujú a hádajú, ako to tie kúzla fungujú.